Tak Erik, čaká nás veľmi dôležitý zápas s Osenicou. Odvážame si od nich dvojgólové manko. Pripravujete sa na tento zápas nejak špeciálne? Ideme vyhrať ako každý iný zápas. Vieme, aký je výsledok z prvého zápasu, čiže to nám veľmi neinkasovať v tomto zápase a streliť určite nejaký rýchly gól, ktorý nás ukludní a poprípade aj druhý do polčasu. A kvalitu na to máme. To je rozhodovať v danom situácii, v danom zápase, akú budeme mať formu a verím, že to zvládneme. Že aký zápas môžeme očakávať? Možno Senica bude taktizovať? Tak ani my nesmieme otvoriť tú hru úplne, pretože ak dostaneme gól, musíme streliť 4 a to si nemôžeme dovoliť. Čiže dôležité bude neinkasovať a streliť tie dva góly, ktoré nám zaručia minimálne predĺženie. Hlavný tréner Vladimír Vaj sa vyjadril pred sezónou, že je veľmi spokojný s tvojim napredovaním. Čím to je? Nejak si zmenil prípravu, tréningy alebo životosprávu? Som nezmenil, jednoducho som bol trpezlivý a som vedel, že futbal hrať viem a ono to raz musí prísť, aj tá drina, ktorú odvádzate na tréningu, ono sa to vám raz vráti a sú obdobia, kedy sa menej darí, kedy sa viacej darí a som rád, že sa to začalo otáčať tým správnym smerom. Hoci teraz tá forma nie je taká, ako by som si predstavoval, ale tvrdo pracujem, ale bude to len a len. Aká je nálada v kabíne pred dôležitým zápasom? Nálada je myslím dobrá, nepocitujeme nejaký ešte veľký tlak, máme to vo svojich nohách, 90 minút je pred nami a robíme všetko preto, aby sme sa všetci tešili z postupu. Ďakujem ti veľmi pekne.